tvrdí, že možnosť získať informácií v ich vlastnom jazyku je dôležitejšie ako cena, a to je ako keby údaj, ktorý je pre nás veľmi dôležitý, a dokonca až 72% nakupujúcich trávi väčšinu času na webových stránkach, ktorý je v ich materinskom jazyku. No a až 56% dokonca zatvára tie stránky, ak v tom materinskom jazyku nie sú. Preto je ako keby veľmi dôležité práve lokalizovať a venovať sa tej lokalizácii. Ľudia sú z rôznych kultúr, z rôznych krajín, majú jedinečné spôsoby a zaužívané spôsoby, ako nakupujú a ako aj interagujú s tým produktom a s tou značkou, a práve preto potrebujeme docieliť tú zákazníckú skúsenosť najviac autentickú a najviac dôveryhodnú pre toho spotrebiteľa, pre toho zákazníka. Potom 82% nakupujúcich nakúpi skôr, ak sú aj propagačné materiály v ich vlastnom materinskom jazyku. Preto je potrebné teda nezabudnúť na to, že aj tie marketingové podklady, banery, príspevky na sociálnych sieťach, čokoľvek, čo komunikujeme smerom k tomu potenciálnemu zákazníkovi, potrebujeme komunikovať v ich materinskom jazyku. No a následný graf nám teda hovorí o tom, ako vplýva ten materinský jazyk na ten konverzný pomer pri samotnom nákupe, a teda ako sa ten zákazník rozhoduje, keď navštíví daný e-shop v zahraničí alebo na tej zahraničnej domene. Čiže tu môžeme vidieť, že z tých 100 000 návštevníkov webovej stránky tí, ktorí sa rozhodli pre ten rodný jazyk, a naopak tí, ktorí sa rozhodli pristupovať k tej lokalizácii inak a teda nemali ten web v tom materinskom jazyku. No a potom už viete podľa toho grafu vyčítať, ako postupoval ten samotný proces tej návštevy na tej webovej stránke. Vidíme tam obrovské rozdiely v tých číslach, ktorý ten zákazník ostal a priblížil sa k tomu nákupu a ktorý naopak nie. No a potom na konci teda vidíme aj ten samotný konverzný pomer. Dôležité teda je spomenúť aj to, že výber toho partnera pre samotnú expanziu je veľmi dôležité a treba sa vždy na to pozrieť komplexne. To znamená, že vybrať si toho partnera pre tú samotnú expanziu v tom zmysle, aby vám vedel možno pomôcť pri tej lokalizácii komplexne. To znamená, že nie len myslieť na ten samotný preklad, ale v rámci tej lokalizácii myslieť aj na ostatné potrebné veci, ktoré ten zákazník vníma pri tom samotnom nákupe. No a tu už môžete vidieť možno z tých ikoniek, potrebujeme myslieť na platobné brány, na logistiku, na support, na nákupný košík, na legislatívne dokumenty a všetko toto ostatné. Čiže môžeme si to rozobrať na drobnejšie a pred samotnou lokalizáciou a pred tým procesom, ako sa rozhodneme, že ideme niekam expandovať, je potrebné spraviť si dôkladnú analýzu toho trhu a teda v prvom rade si vybrať vhodný trh, ktorý je nielen pre ten segment, ale aj produkt najvhodnejší v tej danej krajine, pretože ak počujete možno od nejakého známeho, že v Rumunsku sa mi darí, ale predáva tam povedzme motorky a vy predávate módu, tak to pre vás nemusí byť to isté. Čiže treba vždy tú analýzu podložiť dátami a na základe toho sa rozhodnúť. Čiže nie podľa pocitu, ale naozaj podľa podložených dát. Musíte vyhodnotiť, ktorá tá krajina má pre vás najväčší potenciál. Na základe veľkosti trhu, potenciálu rastu vášho segmentu, nejakej očakávanej nákladnosti. To znamená, že aké budete mať priemerné výdavky na reklamu, aká bude cena za preklik,
spraviť si konkurenčný prieskum, čiže koľko je tam tých konkurentov z toho vášho segmentu, existencia nejakých porovnávacích portálov, aké sú špecifiká toho trhu, daňové, právne, lokálne zvyky. No a potom sa pozrieť na to aj z tej samotnej lokalizácie. Akú majú menu, platobné brány, dopravcov. Všetko toto si potrebujete zanalyzovať ešte predtým, ako sa rozhodnete vstúpiť na ten daný trh a musíte si, alebo teda mali by ste si k tomu sadnúť a spraviť si teda hĺbkovú analýzu, či sa vám oplatí s tým daným produktom na ten daný trh ísť. Skvelý nástroj pre analýzu trhu je Google Market Explorer, ktorý má vždy najčerstvejšie informácie o tom danom trhu a viete si tam zadať rôzne parametre a na základe toho sa možno rozhodnúť, či práve ten trh je pre vás vhodný. Potom samozrejme výber toho vhodného obchodného partnera. Ako som spomínala, pri tej lokalizácii alebo expanzii je dobré vybrať si komplexného obchodného partnera, ktorý vám vie pomôcť nie len s prekladom, ale teda aj s ostatnými službami v rámci tej expanzie. Samozrejme, vy sa môžete rozhodnúť na ten trh vstúpiť aj bez nejakých partnerov, ale bude to asi pre vás oveľa náročnejšie, či už časovo, finančne a predsa len ak je to niekoho každodenný chlebiček, povedzme, a venuje sa tomu a zbiera skúsenosti mnoho rokov, tak vám bude vedieť práve poradiť, či ísť na tento trh, či to vôbec je možné za takých podmienok, aké vy máte, či sa vám to oplatí, či by nebolo lepšie to spraviť trošku inou cestou, ako máte v pláne a podobne. Čiže vybrať si skúseného partnera, ktorý vám vie pomôcť aj s ostatnými nejakými praktikami v tej danej krajine, povedzme založenie toho bankového účtu, alebo so založením firmy, možno s prenajom telefónneho čísla, čo býva veľký problém v danej krajine. Pozná lokálne nejaké zákony, zvyklosti, tú legislatívu v tej danej krajine a poskytuje aj, povedzme, zákaznícky servis v tom jazyku a vie vám zabezpečiť aj jednoduché vrátenie alebo zrušenie tých objednávok. Čiže výber toho partnera je pre vás z môjho pohľadu určite kľúčový, najmä na začiatku tej expanzie, ak ste to ešte predtým nikdy nerobili a je to vaša prvá skúsenosť s expanziou na zahraničný trh. Potom samozrejme pristupujeme k samotnej príprave tých textov alebo k exportu tých textov, ktoré teda budeme prekladať a ktoré budeme lokalizovať. No a tu je dôležitá príprava, čiže pripravte si plán. Je dôležité pozrieť sa na tie samotné texty znova nie komplexne, ale rozobrať si to. Čiže ešte zobrať si tie zdrojové texty a vyfiltrovať si ich, ktoré texty tam chcem, ktoré napríklad produkty možno už nepredávame, ešte stále ich mám nejakým spôsobom v tom systéme a ak by som exportovala ten text, tak by som zbytočne ich prekladala a zbytočne za to platila. To znamená, že pripraviť si plán, roztriediť si tie texty, čo budem prekladať, čo nie a zadefinovať si samozrejme tú cieľovú skupinu, tú krajinu, personu, pre koho budem cieliť tie dané texty. No a samozrejme spraviť si audit tej webovej stránky. Určite je potrebné myslieť aj na texty, ako sú skryté texty. To znamená, že URL adresy, nejaké metaúdaje, texty v obrázkoch, ich popisy, nejaké chybové hlásenia, dokumenty na stiahnutie, povedzme, pop-up hlásenia, banery, formuláre a podobne. A určite je dôležité myslieť aj na medzinárodné SEO a to
je dôležité vyhotoviť v tej danej krajine, alebo respektíve vytvoriť si analýzu kľúčových slov, ktorá je určená pre tú danú krajinu a následne ju využívať pri samotnom preklade tých textov. Čiže vytvoriť si analýzu pre konkrétny trh a pre samozrejme konkrétny segment, pretože každá tá krajina má iné zvyklosti, každá tá krajina má iné nákupné správanie. No a samozrejme potom je dôležité myslieť dopredu a už na začiatku si ako keby zvoliť efektívne riešenie práve pre export a import dát. To znamená, že aj pri tom technickom zabezpečení myslieť na to, že niekedy v budúcnosti budem expandovať aj do ďalších krajín a preto treba si to čo najviac uľahčiť a pripraviť si tie texty tak, aby som ich veľmi jednoducho mohla exportovať a zároveň potom po preklade importovať naspäť na tú webovú stránku. Potom po samotnej príprave teda pristupujeme už k lokalizácii a samozrejme, čo je úplne kľúčové, je myslieť na to, aby ten samotný text a preklad realizoval rodený hovoriaci. To znamená, že vždy si treba preveriť možno toho prekladateľa, dať mu najskôr nejaký testovací preklad, dať to posúdiť niekomu inému, či naozaj ten prekladateľ má skúsenosti a samozrejme vyberať si aj dobrého prekladateľa, ktorý v tej danej problematike a v tom danom odvetví vie fungovať a k tomu sa dostaneme ešte trošku neskôr. Samozrejme je potrebné prispôsobiť obsah danej krajine. To znamená, že treba myslieť na preklad claimov, značiek, bannerov, myslieť na obrázky. To znamená, že aby som náhodou ak expandujem do krajiny, kde sú nejaké kultúrne zvyklosti naozaj zaužívané a tradičné, povedzme úplný príklad, expandovala by som do moslimskej krajiny a predávala by som plavky, tak by to bolo asi trošku cez nejakú hranicu a človek si pri tom musí aj pri nejakých obrázkoch dávať pozor. Ale samozrejme týka sa to aj možno počtov obrázkov a znova tých nákupných skúseností. To znamená, že niektoré krajiny naozaj vyžadujú to, aby mal nafotený každý produkt z každého uhla a mal tam veľa obrázkov. Naopak možno tie škandinávske krajiny sú zvyknuté jednak aj nakupovať v anglickom jazyku, ale aj teda nepotrebujú veľa obrázkov, nepotrebujú vidieť veľa obrázkov, stačí im 1-2 obrázky pri tom produkte a absolútne na základe tohto sú ochotní nakupovať. Naopak, povedzme Maďari, tí potrebujú ten produkt vidieť z každej strany, potrebujú naozaj ten popis produktu mať vyšperkovaný a potrebujú si o tom produkte naozaj prečítať dlhší popis a potrebujú to jednoducho pochopiť. Takže tie krajiny sa líšia aj pri takýchto drobnostiach v úvodzovkách a je potrebné pri tej lokalizácii na to myslieť, aby sme pôsobili čo najdôveryhodnejšie a čo najautentickejšie voči tomu zákazníku, pretože tým zvyšujeme tú mieru konverzie a ten potenciál toho samotného nákupu. Netreba potom zabúdať na lokalizáciu meny, času, nejaké dodacie sadzby, telefónne čísla, to znamená, že myslieť aj práve na tie celkovo čísla na tej webovej stránke a teda nejaké meny a jednotky. No a samozrejme myslieť na nákupný košík a samotný e-mailing. Po príprave toho samotného obsahu a implementácii tých textov následuje kontrola po tej implementácii. Odporúčame vždy potom, ako si texty implementujete na ten web, tak previesť samotnú kontrolu, pretože niekedy sa tam môže zmeniť formátovanie, nejak sa poprehádzajú kódy, alebo niečo môže ostať nepreložené
a je to znova niečo, čo môže vzbudiť nedôveryhodnosť našej webovej stránky a teda treba na to myslieť a skontrolovať to predtým, ako to pustiť von, pretože už ste do toho investovali veľa času, peňazí a akoby takáto drobnosť by mohla zavážiť pri tom samotnom nákupe. No a poďme možno teraz trošku na takú praktickejšiu časť. V ďalších nejakých snímkoch vám ukážem aj nejaké príklady zlej lokalizácie a pozrieme sa na to možno, kde bývajú najčastejšie chyby a celkovo možno ako dobre zrealizovať tú lokalizáciu. No ale v prvom teda je dôležité uvedomiť si, že ten samotný preklad nerovná sa lokalizácia. Samotný preklad je prevedenie toho textu z jedného jazyka do jazyka druhého. Ten prekladateľ samozrejme musí ovládať ten cieľový jazyk a mal by sa vyznať do tej problematiky, ktorú prekladá. Ale tu je teda dôležité si uvedomiť výber aj toho vhodného možno partnera pre tú danú lokalizáciu. To znamená, že každý prekladateľ sa fokusuje na nejakú špecializáciu. Niektorí prekladatelia vyslovene sa sústredia na medicínske preklady, niektorí prekladatelia zase prekladajú strojové texty a technické manuály, niektorí zase právne texty. No a tu je dôležité vybrať si toho odborníka na lokalizáciu a odborníka na e-commerce, ktorý už ako keby pozná tie procesy, vie vám poradiť aj v rámci toho nákupného procesu a tej zákazníckej skúsenosti, čo ten zákazník v tej danej krajine potrebuje, aby ste mu vy čo najviac prispôsobili ten váš web, ten váš e-shop a čo najviac sa tým pádom priblížili k tým materinským e-shopom a boli ste pre nich ako keby konkurenciaschopní. A čo znamená tá skutočná lokalizácia, tak to je práve to, pozrieť sa na to detailne a myslieť na naozaj, že každý detail pri tom celom procese a pri tom celkovom preklade. No a tu sú už tie najväčšie chyby, ktoré sa stávajú pri samotnej lokalizácii. Jedna z toho je určite strojový preklad. Je to veľký boom. Je to teraz veľmi populárne prekladať strojovo. A ja to aj samozrejme chápem. Každá firma nejakým spôsobom kalkuluje s budžetom a pri samotnej expanzii, keď ešte nevieme, či sa nám v tej danej krajine bude dariť a či to bude pre nás rentabilné, sa snažíme minimalizovať tie náklady pre tú samotnú expanziu a preto teda väčšina e-shopov volí vždy na začiatku strojový preklad. Ale nie vždy a pri všetkých textoch je to vhodné. No a tu už možno ak sú tu nejakí slovenskí účastníci z tohto popisu, môžete vidieť, že ten text nie je dobre spracovaný a že ide o strojový preklad. A je to vlastne domovská stránka tej danej značky. Čiže ako náhle prídete na tento e-shop, tak ako keby môžete vidieť tento text a je to povedzme trošku nešťastne spracované. Ak by sa na to pozrel rodený hovoriaci, tak určite by ten text opravil a mne ako nakupujúcemu by sa oveľa lepšie možno aj nakúpalo na tej stránke a určite by som tomu e-shopu oveľa viac dôverovala. Tuto si možno môžeme spraviť taký menší workshop. Môžete sa zamyslieť nad tým, kde by mohla byť pri popise tohto produktu chyba. Je to teda text anglický a hneď vám teda poviem aj to, ako sme pristúpili pri lokalizácii pre tohto klienta. Išlo teda o angličtinu, no a bolo teda jasné, že ide o nesprávny preklad a konkrétne slova sú preložené zle, ale celkovo aj vety nie sú ucelené a celkový preklad nepôsobí dobre. Chýba gramatická štruktúra, no a viac fotografií. Zákazníci v tejto krajine vyžadujú viac fotografií produktu. A tu máme akoby takisto ten detail s tými fotkami spracovaný, kde teda prekladateľ a odborník na tú lokalizáciu upozorňuje toho klienta, že
mal by ten produkt mať ako keby z viacerých uhlov pofotený, možno väčšiu fotografiu a podobne, aby ten zákazník, aby mu to bolo jasnejšie, o aký produkt ide a tým oveľa lepšie pochopil tomu produktu a samozrejme v tom prípade už zvyšujeme tú možnú mieru konverzie. Druhý prípad možno českým účastníkom bude aj jasný a toto je chyba, ktorá sa stáva pri strojovom preklade naozaj nespočetne veľakrát. A je to v podstate asi najčastejšia chyba, ktorú evidujeme pri strojovom preklade a lokalizácii v českom jazyku a to je práve tykanie. České e-shopy vo všeobecnosti nepoužívajú tykanie, ak samozrejme nejaká komunikácia, brandovanie hovorí inak a nemajú to inak zaužívané, tak vo všeobecnosti teda odborníci na lokalizáciu odporúčajú vykanie na tom e-shope a tu teda počas celej tej kontroly lokalizácie sme našli tykanie v tej danej stránke. Teda vo všeobecnosti je veľmi dôležité to testovanie zákazníckej skúsenosti. To znamená, že pozrieť sa na tú lokalizáciu z pohľadu toho zákazníka. Predtým, ako začnete v tej krajine fungovať a pôsobiť, určite odporúčam, aby ste si vyskúšali testovacie objednávky, to znamená zrealizujte reálne testovaciu objednávku. Pri výbere toho komplexného partnera máte napríklad obrovskú výhodu v tom, že viete do tej danej krajiny tú zásielku poslať, následne tú testovaciu objednávku stornovať, čiže vyskúšať si práve aj tú vratku, to storno tej objednávky. Pozerajte sa na notifikačné e-maily, to znamená, že zrušenie objednávky, storno tej objednávky, samotná objednávka. Možno práve, ak máte na e-shope možnosť prihlásenia sa a vytvorenie si toho svojho konta na vašom e-shope, tak samozrejme aj toto je veľmi dôležité. Sú to vaši verní zákazníci, ktorí vám dôverujú a práve preto aj toto je dôležité otestovať. Všetky funkčné tlačidlá, či fungujú, či vie ten zákazník naozaj zaplatiť. Treba to jednoducho všetko otestovať, aby ste sa vyhli akýmkoľvek možným rizikám a chybám v rámci toho nákupného procesu. Tu máme teda možnosť vidieť e-shop, ktorý teda expandoval do Rumunska a samotní Rumúni nie sú zvyknutí používať poštové smerové číslo. To znamená, že ho zväčša vyplnia zle, ak ide o nejaký zahraničný e-shop a potom majú obrovský problém práve s doručením tej zásielky, pretože kuriér nevie nájsť toho zákazníka, pretože zväčša jednoducho ten formulár vyplnia proste tí zákazníci zle. Takže je veľmi dôležité myslieť práve na lokalizáciu toho adresného formulára a mať tam iba tie polia, ktoré ten zákazník pozná a vie ich vyplniť, aby vám ich nevyplnil zle. A samozrejme aj tu sa možno eliminuje nejaká miera tých vratiek. Je dôležité kategorizovať text na samotný preklad a nezobrať ho globálne ako export a dať ho preložiť, ale naozaj rozdeliť si ten text do rôznych častí a tak k nemu pristúpiť. Je veľmi vhodné tie produktové texty samotné rozdeliť na nejaké bestsellery, produkty, ktorým sa naozaj darí alebo s ktorými chcete dominovať na tom zahraničnom trhu. Či už je to nejaký unikátny alebo sezónny tovar a to ako keby si preložiť naozaj dobre, skontrolovať to rodinným hovoriacím, možno trošku tie popisy produktov vyšperkovať a spraviť ich trošku kreatívnejšie. A ostatné preklady produktov, povedzme produkty, ktoré už dopredávate a viete, že nebudete znova naskladňovať, tak tie povedzme preložiť strojovo, aby ste niečo z toho budžetu ušetrili. Ďalej sú to systémové preklady a práve funkčné tlačidlá.
Tu je takisto potrebné k tomu prekladu pristúpiť detailne a potrebujete, aby každý rozumel, keď na to tlačidlo príde a klikne, čo robí. Je to pre vás veľmi dôležité. A takisto teda aj tie potvrdzovacie e-maily, čiže ak sa rozhodne ten zákazník nakúpiť a zrealizuje tú platbu, tak mal by mu naozaj prísť ten potvrdzovací e-mail dobre napísaný, správne. Mal by mu rozumieť a to isté, čo sa týka stornovania nejakých objednávok a celkovo priebeh tej platby je taký veľmi citlivý a toto by ste mali mať naozaj doladené na 100%. Mali sme takú skúsenosť, kedy klient v Holandsku nezaznamenával absolútne platby a čakali ako keby podľa nejakej analýzy oveľa väčšie obraty a neboli vôbec z toho s tými objednávkami, s počtom tých objednávok spokojní. A nakoniec sme pri kontrole tej lokalizácie zistili, že jednoducho tam mali absolútne zlý text pri tej samotnej platbe a pri tom, ako vyplňali ten adresný formulár a celkovo výber spôsobu platby. Upravili sme to tak, ako to má byť a okamžite v podstate mohli vidieť ten impact a tie výsledky tej kontroly, tej lokalizácie a správnosti tej lokalizácie, pretože okamžite v podstate im začali tie objednávky chodiť. Čiže keď ste už investovali naozaj do tej expanzie peniažky, tak skúste aj tú lokalizáciu spraviť dôkladne a systematicky. Potom tu máme teda blogové články. Určite, ako som spomínala, je potrebné si dať spraviť analýzu kľúčových slov lokálnu, to znamená nepoužiť povedzme slovenskú, českú, ale ak idete na rumunský trh, tak si dať vyhotoviť analýzu kľúčových slov práve pre tú danú krajinu a práve tu používať v textoch, v popisoch produktov aj teda v blogových článkoch. No a ak teda samozrejme nechcete si dať prekladať všetky blogové články, tak nie je to potrebné, ale bolo by super vybrať možno nejaké 2-3, s ktorými chcete vstúpiť na ten trh a tento obsah si prispôsobiť tomu jazyku a dať to preložiť opäť prekladateľovi, ktorý sa špecializuje na marketingové texty. Vie to spracovať kreatívne a tak, aby to nebol znova preklad od slova do slova, ale aby tomu textu ten konečný spotrebiteľ, zákazník rozumel. Ďalšou takou sekciou sú právne preklady a texty, to všeobecné obchodné podmienky, GDPR, reklamačný poriadok. Tu sú také dve možno kategórie e-shopárov, ako k tomu pristupujú. Jedna kategória je taká, že aj tak to nikto nečíta a nie je ako keby potrebné to možno detailnejšie a naozaj 100% správne preložiť. Druhá je tá, že ide naozaj predsa o právne texty a treba ich mať spracované správne. Takže prikláňam sa určite k tej druhej kategórii. Je to pre vás naozaj jednorazová záležitosť. Ja odporúčam mať to preložené naozaj správne a 100%. Predsa len každá tá krajina má svoje zákony, ktoré podliehajú práve aj e-commerce segmentu a je potrebné ich upraviť a lokalizovať. A ak nie, tak môže už potom podliehať práve ten nesprávny preklad alebo tá lokalizácia a tie zákony nejakým možno pokutám. A potom sú to samozrejme texty domovskej stránky alebo akékoľvek nejaké iné texty. Je to treba samozrejme tiež selektovať a kategorizovať. Ak som na domovskej stránke, určite by tie texty mali byť 100% a nejaký obsah, ktorý má byť pútavý, tak znova mal by sa na to pozrieť možno copywriter alebo prekladateľ, ktorý má skúsenosti s prekladom takýchto textov. A ako zachovať možno nejakú konzistentnosť a jednotný tone of voice, čiže už nejak komunikujete tú značku a chcete sa držať tejto komunikácie aj v tom zahraničí a chcete, aby ten prekladateľ
navnímal tú značku, tak určite je veľmi dobré využívať prekladateľské nástroje, kde si viete tvoriť terminológiu a glosáre, alebo si tam aj nahrať tento súbor takýchto zaužívaných výrazov a viete si tam tvoriť tú prekladateľskú pamäť tých vašich zaužívaných výrazov. To znamená, že ak aj o povedzme 2 roky sa vám vypadne ten váš jeden človek, ktorý vám spracovával ten obsah a dostane sa k tomu ďalší človek, tak ako keby vie, ktoré slova použiť pri tom preklade a zachová tú konzistenciu toho prekladu. Potom je to samozrejme vhodný výber toho prekladateľa, to už som spomínala, je potrebné vybrať odborníka, ktorý nie je zvyknutý na preklad medicínskych textov, ak predávate kozmetiku, a je potrebné vybrať prekladateľa, ktorý má skúsenosti v tom segmente. Je dobrý, je skúsený a máte ho overeného. A samozrejme úplne najvhodnejšie, i keď sa to nedá vždy ovplyvniť, je nemennosť toho prekladateľa v krátkom časovom horizonte. To znamená, že ten prekladateľ vás už nejakým spôsobom navníma. Vie, čo je pre vás dôležité, pozná už tú vašu značku, tie vaše produkty a je dobré, ak hlavne pokračuje ten jeden prekladateľ aj v tých ďalších prekladoch v rámci komunikácie. A veľmi dobré, ak máte nejaký brand manuál vypracovaný, ktorý viete tomu prekladateľovi odovzdať a on vie, čoho sa má držať a ako pri tom samotnom spracovávaní tých textov postupovať. A určite môže byť vhodné aj samotné zaškolenie toho prekladateľa pred tým začatím spolupráce a je to celkom aj nevyhnutné, ak to nie je skúsený odborník, ho zaškoliť do toho, ak potrebujete prekladať v tom vašom admin rozhraní a nechcete pristúpiť k samotnému nejakému exportu a importu textov. A ak je to znova prekladateľ, ktorý nemá skúsenosti s takýmito prekladmi, tak je potrebné ho zaškoliť a odovzdať mu všetky tie informácie, aby vám ten text spracoval správne a nedaj Bože vám nenarobil nejaké chyby v tom vašom admin rozhraní. No a samozrejme, ak by ste potrebovali tie texty automatizovať, tak je to veľmi vhodné, pretože je to nejaká budúcnosť a práve to prekladateľské odvetvie je povedzme v tom samotnom podnikaní ako takom veľmi dobre automatizované už v tejto dobe, kdežto iné segmenty sa tam možno ešte len dostávajú, tak my už teraz v podstate vieme využívať veľa automatizovaných nástrojov aj AI práve k spracovaniu toho obsahu. A ak samozrejme by sme vám s tým vedeli pomôcť my, tak budeme veľmi radi. No a práve teda pre vás sme pripravili aj takú akciu. Ak mi teda pošlete vašu e-mailovú adresu, tak vás budem kontaktovať a pozrieme sa na vašu zahraničnú doménu a dáme vám taký kratučký možno výstup toho, čo sme tam našli, alebo spravíme vám taký rýchly check, či tam máte všetko v poriadku, čo by sme možno odporúčali, na čo sa pozrieť, kde sme našli chyby a podobne, takže stačí mi napísať e-mailovú adresu. No a ak máte teda nejaké otázky, tak veľmi rada zodpoviem, takže počkám kľudne na to. Môžete sa teda pýtať. Tak možno ešte chvíľočku počkáme a keď nebudú žiadne otázky, tak vám tu ja napíšem moju e-mailovú adresu a keby ste teda chceli sa pozrieť na ten váš e-shop, na tú zahraničnú doménu, tak samozrejme zadarmo vám zrealizujeme takú kratučkú analýzu. Takže pokojne ma kontaktujte, budem sa tešiť a prajem teda ešte pekný deň. Dovidenia.